základní skupiny a jde se rovnou do čtvrtfinále a to by bylo, nebylo úplně dobré, kdyby začínali ve čtvrtfinále. Začína sa stretnutie medzi Kanadou a Českom. Počúvali ste Jiřího Tlustého, moje meno je Michal Maťašovský, srdečne vás vítam. Pastrňák vyčkával na útočnej modrej, červenka je pri puku, Pastrňák. Ešte sa musel obtočiť, červenka má puk Krákovi, skúni je to gol. Který tu první stehral velice dobře. Pripukuje Power. A je to gol! Kanada vedie 1-0. Sedlák, ešte mu Kundrátek posúva puk. Nečas. Výborné prenesenie, gól! Kubali! Trošku, aby, to Lukáš dostal, vyrazil na dojíždějícího Mangipani. A Siversen napred bránou, úplne voľné, Omar Srá, Kanada okamžite odpovedá. A dostali sa do pěkné šance. Opäť zachytený puk v útočnom pásme, ale síly už nestačili. Tie má teraz Tavares, ktorému sa ponúka Hegel. Hegel dáva gól! 4 minúty 18 sekúnd pred koncom stretnutia Kanadania vedú o 2 góly. Tým čas na Pastrňáka. Červenka. Špáček páli gól! Pastrňák zaká, bude prvý pri puku. Špáček, opäť Pastrňák. A nečas. Červenka, gól! 3-3! Nečas. Nechal puk pod sebou, Kozens sa rúti do protiútoku aj s Perejkom. Ešte Kozens a jeho backhand, je to gól! Kanadania potvrdzujú víťazstvo v základnej skupine aj víťazstvo v tomto stretnutí. Javorové listy zdolali Česko po predĺžení v pomere 4-3. To přes mladíčkého Špačka neprojde, odrazí se ho zpátky na Kazince, tady podjede to Pastrňákovi do kejku a nádherný.